Dobré ráno všetci, je pol desiatej, deväť štyridsať a ja vás vítam pri vlogmaste číslo 7. Dneska ideme, nikde nejdeme. Dneska budeme zase doma, lebo ja nemám hlas. Deti zaspali do školky, takže budeme doma a nejak musím dať Dušanku do poriadku, lebo je väčšine zasoplený a zahlienený a chorý. A ja som, takže sa musíme dať do poriadku. Takže dneska to vidím na horúci čaj, citrón a cesnak. Nové video na YouTube sa už nahráva a ja sa idem naranejkovať. Deti už jedli a potom budeme pozerať zase celý deň len rozprávky a rozprávky a rozprávky. A o 12 ich dám spať a musím celý byť poprat, lebo to je bregel. Takže celý deň zase doma. Čo uf. Ale cez víkend dúfam, že pôjdeme na tie kačičky pozrieť aspoň. Vonku máme sneh, aspoň trochu, centimetr. Ale svieti slnko strašne, takže počítam s tým, že sa ten sneh do večera roztopí a nebude žiaden. Ale nepohnevala by som sa, keby prišla taká poriadna snehová fujavica a napadal by poriadne veľa snehu. Takže dneska budeme celý deň doma a idem papať. Úplne som zabudla natáčať celý deň a s deťmi som bola na hodinku vonku. Potom som upratovala celý byt, všade som vysávala, umývala podlahy, utierala prech, oťahovala skrine, pratala kuchyňu a tak ďalej a tak ďalej. A poviem vám jedno, že v obývačke je totálny bregel, lebo keď sa zobudil Sanko kus po, neviem, po 20-15 minútach, čo spal, neviem čo, je strašne nervózny, ale keď sa zobudil, tak totálne prišiel a vysypal všetky hračky naspäť na zem, takže je tam bregel, musím to ešte popratať, podávať Lego do krabíc a všetko, lebo zohnal som si krabice také z obchodu a dal som tam Lego a hračky, takže ešte toto musím urobiť. No a na YouTube mojom vyšlo nový list Ježiškovi, teda nové video list Ježiškovi, alebo ako Američania hovoria Christmas wish list a Christmas wish list a ešte teraz idem robiť fotku, aby som mala tam teda miniatúru, zatiaľ som žiadnu nedala, ja viem, že je to dosť blbé, ale tak nemala som čas celý deň fotiť ani nič, lebo deti nervózne, takže vždy hovorím takže. A preto teda idem teraz fotiť fotku na miniatúru a idem strihať o štvrtý deň vlastne vlogmasu, dať to na YouTube a potom idem spať. A momentálne som išla z vany, lebo som mala tak masné vlasy a tak hnusné, že sa už ani nedali rozčesať, ani nič sa nedalo, lebo boli zalakované a zakelované a všetko. A už ma boli ruka z kamery u myšie. Takže. No a idem teraz vlastne urobiť tú fotku, strihať vlogmas číslo 4. Neviem, dokedy to budem strihať, ale dúfam, že nie dlho. Potom budem, neviem, asi pôjdem spať, ale ešte musím poprieť tie hračky. Takže ideme na to. A to je asi pre dnešný vlog číslo 7 všetko. Neviem, že nie je toho moc, ale aspoň niečo. No a ráno vlastne jedú deti do škôlky, takže neviem, ako to bude zajtra. Ale strašne ma boli hrdlo, som totálne chorá. Ale myslím si, že Vania mi trošku pomohla. Ešte si dám lyžičku s medom a cesnak a teplý čaj s citrónom. No a uvidíme, ako mi bude vlastne do rána. Ale deti zajtra idú do škôlky. A ostane doma len Samko. No a potom budem strieť ďalší vlogmas 5. A keď sa mi podarí, tak do večera a večer strihnú postrieť tú 6. Takže zajtra by mali vyjsť 2 vlogy. Ale to vy už vlastne uvidíte až, neviem kedy.
Takže uvidíme sa zajtra, to je pre dnešok všetko. Ja vám ďakujem za pozretie mojich vlogov. Nezabudnite sa prihlásiť teda na odber a na odber môjho normálneho kanála, ktorý sa nazýva Discovery Glam. A ja sa s vami ľúčim. Majte krásny večer, krásny deň. Neviem, kedy to pozeráte. Ja idem fotiť a čaute.